tom našom dvore vítam vás gestom, daj rukávy hore a poď k nám, ak práce sa nebojíš. Máš u nás miesto, čo urodí sa, dovezieme k vám. Na tom našom dvore je riadny krik, že je ráno, ohlasuje kohútik. Sliepočky nám vajíčka už nesú, skús počítať ich, ľahko nájdeš, kde sú. Dobrý gazda nezabúda na vodu, nech všetko rastie, rád polieva úrodu. A keď príde žatva v správnom čase, zakričíme všetci, je to naše! Na tom našom dvore, kúsok za mestom, daj rukávy hore a poď k nám, kto práce sa nebojí. Má u nás miesto, čo vyrobíme, dovezieme k vám. Spokojné sú krabičky na paši, bača strihá ovečky v salaši. Ježiš mal takú malú drevenú ovečku, keďže svätý Jozef bol aké? Stolár, čiže mal dreva, tak určite mu takú drevenú ovečku vyrezal. Čiže kedysi ľudia veľmi veľa vyrezávali ovečky pre svoje deti napríklad, aby sa s nimi hrali.